Takéto veci väčšinou nerobím. Akože sex? To áno, ale nie s niekým, o kom ani neviem, ako sa volá. Samovozár. Teší ma. Mária Rácová aj mňa teší. Čo keď poznáš môjho otca? Pre mňa je to úplne cudzí človek. Myslel som si, že si tá druhá, tá čašníčka. Kto mal vedieť, že ste obidve Márie? Poslal ťa on? Nie. Teda... Iba, že by si chcela, aby ma poslal. Od neho nechcem nič. Absolútne nič. Možno, že je iný, ako si predstavuješ. Veď ho vôbec nepoznáš. Ani nechcem. No ale, keď si to tak zoberieme, to, čo o ňom vieš, je vlastne iba názor tvojej mami. Že? Nebolo by lepšie urobiť si vlastný. I wanna name.